veľmi zaujímavý zážitok, ale čím to sa na to. Príležitosti toho, aby sme predstavili výsledok projektu, ktorý sme realizovali, respektíve ktorý realizovala rozvojová agentúra z grantu Vyšehradského fondu. Cieľom tohto projektu bola digitalizácia hradu Revište, pričom sme zdigitalizovali alebo vytvorili 3D model, ktorý zachytáva jeho súčasnú podobu. A zároveň sme vytvorili model, ktorý naznačuje alebo zachytáva jeho podobu v 17. storočí. Umožnili návštevníkom spoznávať hrad v jeho podobe v 17. storočí priamo na mieste vďaka technológii rozšírenej reality. Dovoľte, aby som predstavila veľmi vzácnych hostí a zároveň členov tímu, ktorí sa podielali na tomto projekte. V prvom rade by som rada predstavila pána predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Jana Luntera. Dobrý deň. Ďalej by som veľmi rada medzi nami privítala pána primátora Žarnovice, pána Kamila Danka. Dobrý deň. Ďalej by som veľmi rada na domácej pôde privítala Raťa Mazúra, predsedu Združenia za záchranu hradu Revište. Dobrý deň. Ďalej by som veľmi rada privítala pána Martina Bónu, ktorý bol veľmi podstatnou súčasťou projektu, je to historik architektúry, čiže tvoril vlastne tie podklady, na základe ktorých mohol potom ten model vzniknúť. Ďalej by som rada privítala pani Máriu Pátkovú, ktorá je výkonnou riaditeľkou oblastnej organizácie cestovného ruchu Region Grom. A zároveň jej kolegov Vierku Kvasničkovú. Veľmi tešíme, že nás poctil svojou návštevou Jožko Gulaj, ktorý vlastne tvoril spolu s nami tento projekt, ale už teda sa presunul pracovne do Bratislavy. Takže teším sa, že si našiel čas a prišiel. Dobre, preto by som rada odovzdala slovo ľuďom, ktorí sa na tom podielali, ale v prvom rade by som rada odovzdala slovo pánovi predsedovi Janovi Lunterovi. A samozrejme, čo je najdôležitejšie, musím poďakovať všetkým tým, ktorí sa toho zúčastnili, ale vôbec aj tým, ktorí v časoch, keď my sme ani netušili pomaly, že tu hrad je, tak ho objavili, odpliesnili, dostávali. Takže pán Mazur, veľká vďaka a všetkým ďalším, ktorí vám pri tom pomáhali a pomáhajú. A veríme, že budeme pomáhať aj my. Tak veľká vďaka. Ďakujem. Chcela by som sa ospravedlniť, zabudla som predstaviť veľmi dôležitého človeka. Je to Tomáš Barnáš, ktorý to celé realizoval so svojím tímom. Od spoločnosti Overhead z Cashmarku chodili sem, snažili sa, takže prepáč, Tomáš. Ja sa chcem poďakovať teda Banskobystrickej župe, Banskobystrickému samosprávnemu kraju a tímu, ktorý sa na tomto podielal, Zuzke, Tomášovi, Martinovi, Bónovi a všetkým ostatným. Vďaka za pomoc pri vybavení toho projektu a financií hlavne na ten projekt, lebo to bola tá prvotná, najdôležitejšia vec na to, lebo ten projekt nestal 5 korún ani 5 eur. A teším sa z toho, že teda naše občianske združenie alebo hrad Revište, patriaci do katastra Revišského podzámčia a Žarnovice. Hrad Revište sa týmto spôsobom zviditeľní nie len na Slovensku, ale v rámci blízkych krajín, teda aspoň Maďarska, Česka, Rakúska. A že to priláka viacej návštevníkov, pretože je to špičková moderná technológia, ktorú v súčasnosti mladí ľudia veľmi radi využívajú a aj mládež, aj deti sa tým určite akože aj niečo poučia a bude ich to lákať spoznávať tú našu históriu a spoznávať vlastne takéto krásne časti nášho Slovenska. Je to krásne, ďakujem. Poprosila by som, ak pár slov chce povedať pán historik architektúry Martin Bóna. Tak domnievam sa, že je to v prvom rade veľmi zaujímavý experiment,
ktorý približuje jednu z foriem prezentácie kultúrneho dedičstva. A som veľmi rád, že som mal teda možnosť sa zúčastniť na tomto projekte. Je to zaujímavé aj práve preto, že sa mohli zúročiť výsledky už niekoľkoročného pamiatkového výskumu, či už archeologického alebo architektonického. Čiže vďaka tým aktivitám, ktoré tu prebiehajú pri obnove a súčasne prebiehajúcom výskume, sme sa dozvedeli veľa podstatných vecí pre stavebné dejiny tohto hradu. To znamená detaily, ako asi vyzerali niektoré časti, ako sa vyvíjal. No a práve vďaka tomuto projektu bolo možné v spolupráci s kolegami vytvoriť podklady, ktoré sa približujú podobe hradu, ako má v 17. storočí, čiže v období, kedy bol vrchol jeho vývoja, v čase tesne pred jeho zánikom. A vďaka tomu vznikla teda aktivita, ktorá môže priblížiť ľuďom v 3D realite podobu hradu priamo pri jeho návšteve. Čiže nielen v knižke alebo na obrázku, ale priamo v priestore, čo je veľmi, veľmi pozitívne a myslím si, že to dokáže ľuďom napomôcť predstavivosti aj konkrétne stavby. Prečo ma chodov vzdám slovo Tomášovi, tak poprosím pár slov pána primátora. Ďakujem pekne. Vážený prítomný, ja chcem v prvom rade poďakovať pánovi Mazurovi, pretože ja si pamätám tie obdobia, keď s partiou dobrovoľníkov a nadšencov tu chodili na okor svojho voľného času sa venovať svojej záľube. A výsledok je dneska skutočne úžasný. Ja keď som sa s nimi oboznámil s tým, vlastne čo to je za kategória ľudí, tak ich úžasne obdivujem a majú moju úctu, moje poďakovanie a môj obdiv, pretože dokázali úžasné veci. Samozrejme za pomoci všetkých tých ostatných, ale musím povedať, že keby pán Mazur nebol tak zanietený človek, ktorý tak ľahko sa nechá odradiť, tak si myslím, že by toto dnes tu asi neobdivovali. Takže ešte raz veľká vďaka jemu a tým nadšencom, ktorý dal okolo seba pri tomto projekte. Ďakujem. Ja ďakujem. Poprosím Tomáša, aby nám predstavil, ako sa v podstate tento projekt tvoril. Je treba si uvedomiť vlastne, že tá finálna aplikácia, ktorú máme, nie je vlastne, to nie je výsledok toho projektu, ale výsledok je práve tá rekonštrukcia, ktorá mala akože ukázať, ako hrad vyzeral v minulosti, a tá samotná aplikácia už je iba médium, ktoré to zobrazuje. Čiže tých médií môže byť množstvo, môže to byť rôzne iné formy, virtuálna realita, dotykové aplikácie. Čiže tá aplikácia je iba pomôcka, ako si to zobraziť, ale vlastne cieľom bolo vytvoriť pekný model, ktorý vyzerá verne. A teda takéto realizácie sú možné iba vďaka dobrým podkladom, ktoré sme vlastne dostali od pána Bonu, a je možné potom realizovať takéto. A teda urobiť tú detailnú dokumentáciu samotného hradu a súčasného stavu, čo sa robilo pomocou dronov. Tu nám vidíme vlastne iba, je to veľmi zle vidieť na tomto obrázku, ale je to vlastne georeferencovanie tohto projektu, čiže celý ten 3D scan, ktorý sme vytvorili vďaka fotografiám, ktoré vidíte na ľavej strane, urobili sme asi 6 alebo 7 tisíc fotografií tohto hradu, aby sme mohli vlastne zrekonštruovať detailný model v správnej mierke. Tu si môžeme pozrieť vlastne tie jednotlivé nakresy. A tu začína tá práca v 3D softveroch, kde prekrývame 3D scan a 2D podklady, ktoré sa samozrejme zhodovali, lebo oba boli robené v mierke, a teda veľkosti nám to sedí, a už išlo iba o to, aby sme vlastne niektoré nejasnosti doladili alebo upravili tak, aby sa to všetko dalo prepojiť. Ešte v takej zjednodušenej forme. A postupne sme vlastne pridávali jednotlivé detaily, až sa to prepojilo na záver s celým tým modelom a s tým terénom, ktorý v súčasnosti tam existuje. A pridali sme tam vlastne hrad v pôvodnom vzhľade, teda ako čo najbližšie pravdepodobne k tej realite. Takže tu si môžeme pozrieť iba takú malú animáciu krátku, ktorá iba symbolicky zobrazuje, ako keby ten rozpad hradu, nie je to nič reálne, je to ako taký dosť technický rozpad, ale ide o tú ukážku toho, ako keby takého, že time-lapse toho celého, ja neviem, 300-ročného, 400-ročného obdobia, kde sa ten hrad ako keby rozpadol do tejto dnešnej podoby. No, tu je to vidieť vlastne bez tých textúr, a teda iba v tom 3D modelovom rozhraní. V tejto fáze sme teda vytvorili 3D model, ktorý
teda 3D scan súčasného stavu a 3D model stavu z minulosti. Celý ten proces je tak, sme museli spracovať najprv hrad u nás a potom sme vlastne boli tu na hrade, kde sa to doprogramovalo, nastavilo tak, aby sme si mohli tie veci pozrieť ozaj správne umiestnené, že ak si odfotím ten znak, ktorý je 7, sa nemýlim, na hrade, tak ako náhle ho odfotím, zobrazí sa mi jednak 3D model a 2D animácia, ktorá bola robená My si teraz prejdeme niektoré body, len stručne poviem, tu nad nami sú dva body. Na tejto strane sa nachádza fotopoint, ktorý zobrazuje hradných pánov Žigmunda, Dociho a jeho pani manželku Eufrozínu, ktorá hneď cez miestnosť sedí tu v okne a vyšíva so svojím miláčikom domácim psom. Ktorá sa volá Revište 3D. Dole vlastne na parkovisku bude urobená aj tabuľka s QR kódom, kde si to navštevníci môžu odfotiť a im to automaticky stiahne. A vlastne po zapnutí sa nám zobrazí aplikácia, kde máme, ktorá keď si takto načítame ten QR kód, on zasvieti na zeleno. Keď zasvieti na zeleno, tak už si vlastne viem pozrieť nie tú úplnú skutočnosť, ale tú zmiešanú realitu. A tým, že tu je pekne vidieť, ako sa to ako keby prepája, že viem prísť tomu oknu, pozrieť sa vlastne skutočne za to oknu, že čo tam vidím dnes. Tu sme vlastne urobili iba takúto jednu stenu, akože čiastočnú miestnosť, takže ja keď sa otočím na stranu, tak už vidím vlastne opäť tú realitu. A tu máme mapku, ktorá zobrazí, kde sme, alebo teda kde sú tie body. A ten, ktorý už je aktívny, tak svieti na oranžovo a potom, čo vlastne od neho odídem, tak svieti na zeleno, čiže viem, na ktorých bodoch som už bol. Tá filozofia je taká ako aj v tom ruče. Ktorý si vlastne, ak si, to je ten fotopoint, ak nasnímam tento fotopoint, zobrazí sa mi tu vlastne kresba do cieľcov a takto, ak sa k ním niekto postaví, tak vlastne dokážem urobiť fotku s nimi. Čiže ak sa postavíte k ním, tak máte fotku, viete si to odfotiť a máte to už v telefóne, ako keby tu boli. Hej, samozrejme vidieť, že sú kreslení, ale je to tá taká pekná... Leskne sa mi to z tej strany. Jasne. Čiže oni sú tu a ak sa tu postaví niekto vedľa nich, tak vlastne tým, že to mieša tú realitu, tak... Endorfína je tam? Eufrozína. Aj vtedy máme. Eufrozínu som nepočul. ale vtedy žila. A volala Kajzerová sa volala. Volala Kajzer. Pochádzala z Banskej Štiavnice. Odrazu vlastne tá animácia, ten model, ktorý spolu páči. A ak sa vzdialím na nejakých 10 metrov, tak sa vlastne aplikácia prepne do toho modu mapy, aby som si vedel pozrieť, že kam mám ísť ďalej, kde je ten ďalší model. Preto sa hovoríme, že to je konzum. To nie je, že to je digitálne, strebalo do nového. Čiže skúsime sa otrčiť, či aspoň takto, či nebude vidieť. No, ten dôvod je teraz ťažko s tým som. Ale máme tu vlastne, tu je studňa, okolo ktorej vlastne beží tá animácia. Máme teraz tu. Hej, vidú to trošičku. A vidieť aj vlastne vrchy toho hradu, čiže my sme vo vnútri na tom nadvorí. Tak to vie fungovať. Lebo ono to funguje na nevedovaní kontrastu. Najhoršie je to priamne snímka, to sa nám... Tam je to... To sa vypredalo dopredu, ešte na mieste sa vypredalo 12. Týka každým. Ja tiež, keď som sa prišiel, tak som... Tak sa týka. Ale teraz všade nastal.